Ahojte, ja som Cowboy SVK a vítajte pri mojom treťom tutoriáli a bude o tom, ak stiahnuť Fraps a ako ho správne nainštalovať alebo s ním nahrávať nejaké hry alebo videá. Takže pôjdete na stránku Ulož to, alebo od niekaľ si ho proste stiahnete. Ja idem na Ulož to. Napíšeme tam Fraps a dáme vyhľadávať. Takže čaute, som tu zás a nenapíšete sem Fraps, ale ja vám dám do popisku videa túto link tohto tejto adresy a no prosím vám dám link do popisku videa, lebo ja som to strašne dlho hľadal ten Fraps a teraz som ho našiel a som aj stiahoval a teraz som si ho zase vytoto a takže si ho stiahnete 41 vtežín Evat, alebo hociaké, čo tam máte. Keď sa vám to začne stiahovať, sa vám to stiahne. McDonald's, fajn bar, nerobím reklamu. Som dal Fraps. Vykopíha. Samé tieto vykopíha až sem Tuto to je. Vidíte, dlho som to strašne hľadal. A našla bolo to. Kde to je teraz? Tu. Vidíte? Tu máš 5 lajkov. Jejmenku. Pôjdeme dole a samé kopíha. Ježišmária. Tu bude zase ďalšia kopíha isto. No dávaj. Ozaj pôjdem si kupovať nový kombo, lebo toto je strašne pomalé. Ježišmária. Točím, počkajte, točím. Takže už sa nám to stiahlo. Presunete si to napríklad sem, alebo hocikam, ja si to vždy takto presúvam, aby som to mal jasno vidieť, že to bude tu, chápete? Hej, debil? Asi hej, to nevadí. A už tu máme čo? Čo tu máme toto? Prepáčte, som teraz zaučal. Takže si to otvoríme. Takto normálne na to budete stále klikať, dokým sa na to nespustí, dáte spustiť. Klikať až spustiť. Žinenku. No ešte 4 krát dole chod, no. Dobre. OK. Next 2. Dík, čo robíš? Choď domov. Chyba nechcem. Kde si to uložiť? Ja si to nechávam takto. Next. Next. Creative desktop icon, install. A dokým sa nám to nainštaluje, tak si počkáme. OK. No to je ešte jednu. Tak ok. Dáte si tu exe. Zazrite áno. Sa vám toto nabehne. Dáte either. Zase sa vám to uloží next. Išto. Ja už tu mám asi 5 frapsov, jak môžete vidieť. Korňajs. Install.
keď vám toto bude kompletné a bude sa vám dať štiknúť kolose, tak to zavrete. Toto normálne kancelujete, lebo to sa vám tam neukáže. Normálne zavrete. Ja to normálne vymažem. A už máme frapsa. Choď domov. Už máme frapsa. Už ho iba spustíme. Áno. Tak, a máme tu Start Fraps Minimet. To keď si začerknete a minimalizujete, tak sa to začne nahrávať. Toto neviem čo je, to ani o tom studio sa nezaujímam nič, iba vždycky sem. Čo je toto? Folder, save bookmark, aha. Takže, toto je čo? To neviem čo je, to sa nevšímam. Toto je, čo to je? To, kde budete mať tie FPS-ka. Zde sa mi zdá, že ich tam nebudete mať. To je jedno. Movies. Tu si vyberete, kam to budete chcieť ísť ukladať. Napríklad tu mám ja Fraps, som si nemusel stiahovať. Pitch. Tak nič, poď domov. No a tu už máte mikrofón, multichannel, takto si vyberete svoj mikrák. Tu keď dáte change, tak si napríklad dáte vyhľadať zložku, tu plocha a tam sa vám budú kladať tie videá, napríklad dáme OK, vložiť. A keď nahráte video zo Frapsu, tak sa vám uloží do tej zložky, kde ste si vybrali. Chápete? A screenshoty, to už viete čo je, robia sa z F10. A nahrávanie sa spúšťa F9 a zase ukončuje F9. A toto neviem čo je F11. Že by sme si to aj niečo mohli skúsiť. Možno. Čo by na to? Že idem niečo skúsiť, hej. Dáme videa. Nemáme tu nič. Tak nič. Nedal som to do foto. To asi iba... To nám musia ukazovať toto tie číselka, ináč to nebude chcieť nahrávať. Preto ja nahrávam s Camtasiou. Ale pre vás to stačí. To môžete vidieť, vám ukážem jeden obrázok, ktorý bude na moja táto Liliny. A on je titul grafika kanála. Pekná nie? Čo? Bude moja fotečka, či moje logo, či čo to tam má byť. Toto bude takto moja fotečka, toto by som si ešte mohol napríklad dať môj skinák, bitch. Takže tak. Ak sa vám toto videjko páčilo, dajte like. Ak nie, čo spravím? A komentujte moje videá, odoberajte a čaute.